nemám kožucha, len sa tak trasiem, dajte mi slaniny, nech sa napásem. Tuto nám nedali a tam nám dajú, za viny komára slaninu majú. Tam nám dajú, zabili, tam koňa opýta majú. Tak, šiaci, viete, kto je táto pani? Morena, čo vám je bohyňa Morena? Zimy. Zimy, a my už máme dosť tej zimy. Áno. A chceme jar. Tak ju po celej škole vynášame von, aby konečne už prišla jar. A aké je teraz ešte obdobie? Fašiangy. Fašiangy, tak fašiangy. Všetci tu prítomní, mladí aj starí, zdraví aj chorí, slobodní aj zadaní, triezví aj opití, bohatí aj chudobní, vedzte, že prišli a po roku sú tu zase šialené fašiangy. A s nimi aj masky v plnej kráse. Prišli sme vás pozdraviť, všetkých vás zabaviť, spievajte, tešte sa, hodujte a tancujte. Teraz túto chvíľu s nami sa radujte. Zahoďte starosti, smútok aj nudu, fašiangy sú tu a o rok zase budú. My fašiangovníci ideme k vám, pani riaditeľke, pani zástupkyni, všetkým kolegom a kolegyňam a všetkým žiakom. Veľa šťastia, zdravia prajeme vám. Zdravia, šťastia, dlhé letá, pretože sme k vám prišli zďaleka. Fašiangy, Turíce, Veľká noc príde, to nemá kožucha, zima mu bude. Ja nemám kožucha, len sa tak trasiem, dajte mi slaniny, nech sa napásem. Tam nám dajú, zabili, komára slaninu majú. Tuto nám nedali a tam nám dajú, zabili, tam koňa opýta majú. Dobré zdravie, šťastie božské požehnanie. Na poli úrody, v stodolách obilie, v komore hojnosť, v izbe lásku. Aby ste boli všetci veselí, tak vám vypúču. Tyga zvinka smutok zážem na pol košík aj náš ražen. Požehnávam Pán Boh milý, dávam zdravia, šťastia, sily. Lebo to je stará vec, že najväčšiu škodu máva iba skúpil lakomec. Masla, zrná, koláče, kapušty, iste máte toho dosť. Petri, klobásky, vajec, nebuďte lákomi a dajte nám nájsť. Milí naši hospodári, nech sa všetko v tomto dome vratu darí. Spievajte, tešte sa, hodujte a tancujte. Teraz v túto chvíľu s nami sa radujte. Zahoďte starosti, smútok aj nudu. Fašiangy tu boli a o rok zase budú. Čo nám dáte? Pekne ďakujeme, majte sa dobre. Pochválený Ježiš, na veky amen. Tam co tu taká stojíš smutná, keby si diazepam zobrala? Však len toto jedno mi ostáva. Pale, ja už cestu na šišky porobila na toto fašiangy. Dáš sebe? Ta nie? To hej, to však celú noc mi nejedla. Joj, ale ja si chcela dať sa povedať, co mi stalo. Také šalené, čo mi stalo. Bežím si do chyži, čujem plyn. Bežím si do kuchni, čujem plyn. Ale bežím rýchlo šalená za tým mojim vnúkom Ďurkom, že čo sa stalo. A znaš, co mi povedal tot fraz? Ta co?
skromničku a pomodliť sa ešte za večné spanúce. Tá dobre mene urvalo, jak mi to počula. Ja, tá už neútorme o to tých decok, bo i tak nepočúvajú. Ale radšej sebe na to te fašianky zatancujme a došpívajme, nie? Tá sebe zatancujme, hudba hraj. Fašanky, Turíce, Veľká noc príde, to nemá kožucha, zima mu bude. Ja nemám kožucha, len sa tak trásiem, dajte mi slaniny, nech sa napásem. Tam nám dajú za viny komára, slaninu majú. Tuto nám nedali a tam nám dajú za viny, tam koňa kopyta majú. Tuto nám nedali, ho znajú dosti, hádzali za nami len suchie kosti. Tuto nás vítajú, hoď nič nemajú, aj z toho malička nám ponúkajú. Výžicu, polievky a sleba kvorku, vedia, že aká je zima na dvorku. Aj v kašu pálenky to nie je voda, keď sa s nej napijem, nebudem chorá. Fašango časy, ľudia oslavujú, jedia klobásy. Ľudia oslavujú, jedia klobásy.